Partnerem tohoto kanálu je internetový obchod keyforyou.cz. Ty nejlepší ceny na celém internetu. Takže čau, ti udešujú vy na dneska ďalšie video a dneska tu máme stream oficiálny z Fifi 18. Budem na to robiť reakciu, ideme na to, už toto proste začína. Ak by sme dali 170 lajkov, bol by to úplne mega. Ideme na to, takže bude to pravdepodobne nejak zostrihané, že čo tam je hlavné. Takže je tam, ok, čo tu máme? Dobre, toto je klasický trailer, toto nám tu podľa mňa netreba. Proste som nahypovaný. Vy to vidíte pravdepodobne deň po tom streame, lebo som videl ten včera a pre vás včera, pre mňa dneska videl som ten deň dve videa, takže asi dám to ten ďalší deň a toto bude ako môj názor, proste dávam k tomu svoj názor, vy už asi viete čo tam je, ja práve nie, lebo to pozerám naživo, ale proste dávam k tomu svoj názor, moje pocity, čo si myslím o tom a uvidíme proste, že čo proste tu bude. No ja osobne som hrozne zvedavý na peky, akože animáciu pekov. Karty, tie už sme videli trošku, ale akože rare karty a tak. A najviac som zvedavý, či bude nejaký nový game mod. Akože proste, či bude niečo nové, ako boli SBCčka. Uvidíme. Proste som hrozne zvedavý, že čo pridajú nové proste celkovo do toho Ultimate Teamu. A potom uvidíme aj gameplay, takže to si tiež pozrieme. OK, klasická EA, tu nám pustila nejakú muziku a nás tu bude naťahovať proste. Môžeme si užiť túto krásny obrázok FIFA 18, ktorý už sme videli pár dní dozadu, ale dobre, ďakujeme jej, to si rád vychutnám toto. No, dobre, konečne, asi po 20 minútach, týl. Poďme. OK, vidíme, najprv je Welcome to Food Life, potom bude Pack Opening, presne to, čo som sa tešil, potom bude Gameplay, potom bude Icons, to, čo už zverejnili, a potom bude... Že odhalenie nejakej novej feature. A kedy akože odhalia, že či tam bude nejaký nový mod? Mi hovoríte, že tam vážne nebude nič iné okrem ikon. Prosím. OK. Takže Spencer práve povedal, že FIFA 17 bolo najväčší pokrok Ultimate Team. A že 18, že vraj tam je ešte dvakrát viac toho. Tak to som zvedavý, že dvakrát viac tam chcú ešte pridať. OK. OK. Neviem, čo prekonáš Food Champions a SBC. OK, zase tu budeme mať takýto obrázok krásny. Super jej, ďakujeme. Milujeme vás. Super, vážne. Oh my god, chalani, oh my god, oh my god, oh my god. Vidíte to? Vidíte to v pozadí? No, a teraz mi povedzte. Tí, ktorí ste hovorili, že V2S mal real pack opening, vidíte ten design tých packov? Je trošku iný, že? Ja som to vravel, vidíte, takže už sme to videli. Teraz o 10 minút, o 9,5 minút to začne a videli sme tie peky. Takže vidíte, bolo to iné ako mal V2S. Ok, ešte nejdem hovoriť, že možno animácia bude inak, ale ja som si bol 100% istý, že to bolo fake. Takže tí, ktorí ste mi hovorili, že je to nejaká tá pre-beta a že toto a bla bla bla, že to mohlo byť inak. Kde ste teraz? Ok, 20 sekúnd a bude tu pack opening. OK, poďme. Toto je moje prvýkrát. Prosím, nech tam sú walkouty, to je všetko, čo chcem. Walkouty a nech tam není tá pauza. Všetko, čo chcem. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Davaj. OK. Ďakujeme. Super. Dajte mi trailer na ikony, ktoré už sme videli dávno. A ideme na to. Pack opening. Tak poď. Prvý pohľad na FIFA 18, poďme, tak poďme. Prvý pack opening. Ideme na to, ideme na to. Chcem vidieť animáciu. Oh shit. Oh my god. Ďalší balík. Okay, inform. Ali. Oh my god. Tak to je veľmi pekné. Ďalší balík. Čo je toto? OK. Francúzsko. Striker. Griezmann. OK, páči sa mi to, lebo je... A vidíte? Má túto celebráciu. Jo. Páči sa mi to, lebo je to rýchle. Je to rýchlejšie, že nečakáte toľko dlho, proste hneď, že bum bum bum.
Portugalsko. Je to Ronaldo. OK. Cristiano Ronaldo, look at that. A vidíme, že tam sú FIFA 17 ratings, akože dole je to napísané. Dobre, ale pekné. OK. Ja som spokojný. Ja som veľmi spokojný. Krása. Chcem vidieť, jak to bude celé vyzerať. Či tam bude ten walkout pauza. OK. Tak som zdravý. Keď naštieva sa to. 18 je tam dole, ako v 17. Nebola tam pauza. Nebola tam pauza. A je to walkout? A je to walkout asi, nie? Je to walkout a nebola tam pauza. Tyjo, ale tá animácia je pekná. Hrozne pekná. Jak tam prebiehal, proste každý má úplne inak. No a teraz, jak to vyzerá? OK. Tak to vyzerajú tie non-rare karty. Takže týmto sa práve potvrdilo, že V2S mal fake pack opening. Vidíte, že je iný design kariet. Hore sú tam aj tie, že plays on transfer list a také veci. Takže vidíte, ja som vám rád, je to fake. Ty, ja som tak nahypovaný, tak moc, ty kokos, oh my god. Ja viem, že vy už ste to videli včera, ale aspoň vidíte môj názor a znovu si to pozrite, lebo tá animácia je krásna. OK, čo je tuto? Je to man of the match? Je to Asensio. OK. A walkout? 84, takže znamená to, že každá špeciálna karta bude walkout, ako keby? To je pekné. To sa mi páči, lebo proste dáva to k tomu viac dramatické. Proste sa mi to páči, jak to je rýchlejšie, chápete? Že tam je to také pomalé vo 17. A tu je to proste také, že že nestíhate sledovať a to je super. Ale vyzerá to krásne. Musím tlieskam jej. Už len za toto tlieskam. Krásna animácia, krásna grafika. Veľmi dobre to zatiaľ je. Jop, teraz bude FIFA 18 gameplay, takže ideme sa pozrieť na celý gameplay. OK, je tam tá nová grafika. Je tam tá nová grafika v La Lige, takže to sa mi páči. OK, krásna grafika Ramosa. OK, takže takto vyzerá gameplay. Ja vám dám asi len zostrihy, ja neviem, jak to ešte spravím vážne celé. OK, je to plynulé, ako prvé, čo pozerám. Som zvedavý, že čo môžeme z toho spozorovať. Pekné dotyky sú tam, ako keby. OK. Tak som vážne zvedavý, čo sa dá z tohto spozorovať. Dobre, nový skill, alebo čo to bolo. OK, vidíme, že Pace je OP. Pozrite sa proste. Bale ide. OK, ale videl som ten dribbling, bol trošku iný, že tak lepšie mu držala lopta pri kopačke, takže to vyzerá, že bude viac OP ten dribbling. To som zvedavý. Pozrieme sa, chlapci, koľko je ľudí na streame. 49 tisíc, oh my god. OK, tak to je dosť fakt. OK, tí fanúšikovia sú lepší v tom štadióne, sú takí, neviem, lepší proste, že tam stoja a tak. OK, chalani, toto bude všetko k tomu gameplayu. Ja si to pozriem celé a potom sa vrátim, keď bude niečo iné, lebo ten gameplay si môžete pozrieť v zázname, keď vážne vás zaujíma. Teraz ste videli aspoň kúsok toho gameplayu, že jak to vyzerá. Celé si to môžete pozrieť na oficiálnom YouTube kanále EA. OK, takže teraz nám idú vysvetliť, prečo sú tie tri rôzne karty. OK, to v strede je akože tá hlavná verzia. To naľavo je to, čo keď začínal v PSG a napravo je Barcelonská. Tá v strede je tá hlavná, neviem čo to myslia. OK, takže práve povedali, že keď budete mať takú kartu, napríklad keď budete mať tú napravu, tak bude mať, tak v gameplay bude vyzerať tak, ako vyzerá na tej karte. Keď budete mať tú stredu, tak bude vyzerať tak, ako tá hlavná. Proste, to je tiež zaujímavé. Som si myslel, že iba akože obrázok vyzerá inak, ale že aj v hre vyzerá tak. Takže to je veľmi zaujímavé. Takže dva z tých piatich budú... Počkej, čo? Ja neviem. Proste niektoré budú v balíkoch a že budú aj v SBCčkách. Icon throwbacks Thursday. Icons to feature in SBCs. Takže Thursday to je štvrtok, ak dobre viem. Takže budú SBCčka, každý štvrtok budú asi nejaké tie SBCčka a tam budú tie ikony. Tak to je veľmi zaujímavé. Dobre, ideme na to, Squadbuilding Challenges. Takže prvé SBC. Ideme sa pozrieť na prvú SBC, že vraj proste tam bude už tá ikona normálne, ako to bude vyzerať. Tak som zvedavý, okej, mne to vážne musí lagnúť práve teraz internet, prosím. Funguj. OK. Tak toto vyzerá. Throw to Prime Ronaldo 1. Aha. OK, tak toto vyzerá. Aha, keď dáte R2, tak môžete vymazať celý ten tím. Tak to je tiež zaujímavé, akože taká, že sa to zíde. OK, takže to sú len také vylepšenia, ale zíde sa to. Aha, takže vy tam musíte dať toho klasického Ronalda plus niečo k tomu.
Aha, a dostanete 10 000 coinov a teraz dostanete asi aj toho lepšieho Ronalda, nie? Ak som to dobre pochopil. Teraz dostanete toho lepšieho Ronalda. OK, tak toto vyzerá. A to je 96 Ronaldo. OK, takže tuto vidíme, že celé to prestavali. Všetko to vyzerá teraz inak. Takže asi môžete už aj na áno, na počítači môžete robiť SBCčka. Konečne. Konečne. Aha, tu je to. Na tablete. Takže môžete robiť konečne SBCčka lepšie. Že to celé prerobili, tam povedal. OK, tu je manager task. Jo, ja som to presne chcel. Jo. Ja som to vedel. Presne toto. Proste, ja vždycky som to hovoril. Vo FIFA Mobile sú daily activities. Nech urobia niečo, že každý deň sa musíte vracať do Ultimatumu, aby ste niečo získavali, aby ste získali nejaké veci. Tak vidíte, daily objectives a weekly objectives. Presne to, čo som chcel. Díky jej. Gratulujem, super ste. Vážne. Jo, tak to je super vec. Dobre, takže čo máme? Keeping fit, Apply a fitness, OK. A čo dostanete? Asi za všetky tie 4, keď splníte, tak dostanete dačo. To som zvedavý. Takže väčšie sú vo weekly. Takže väčšie challenge a väčšie odmeny. Dobre, zase nejaký icon reveal teraz bude. Čo to znamená? OK, máme tu icons reveal, potom futon switch, potom once to watch reveal, potom zase icons reveal a potom competition in food, čiže možno tam ukážu zase food champs. Prosím, nech to skrátia. Všetko, čo chcem, aby skrátili food champions, aby bolo napríklad 30 zápasov a to mi stačí, alebo aby to dali od štvrtka, lebo proste to není stres, to není zábava, to je stres skôr, momentálne víkendová liga. Oh my god, Gulit, tak asi by sa to mal žiť. Máme 86, 90 a 93 Gulita, Chulita teda. Tak, ok, ďalší, Roberto Carlos, to sú vlastne, znamená to, že tam budú všetky legendy? Uvidíme proste. 86, ešte tam má vlastne vlasy, potom 88 a 91. OK, zaujímavé. OK, takže teraz to budeme mať na Switch, prvý pohľad. Tak som zvedavý, toto ma možno presvedčí, že si kúpim Nintendo Switch. Viem, že to bude vyzerať ako inak ten gameplay, že to je taký ten starší. Ale som zvedavý, že čo, jak tam bude vyzerať ten Ultimate Team a všetko. No ja by som rád videl, akože aj ten gameplay trošku lepšie. OK, sú tam seasons, sú tam turnaje a je tam aj draft. Takže není tam Foot Champions, to je to očakávané, ale sú tam online sezóny, sú tam nové turnaje nejaké a je tam draft, takže ja si to možno kúpim. Ak budú nejaké tie peniaze, tak by som si kúpil ten Switch. Lebo vyzerá to dobre. Ten gameplay vyzerá plynulo. A ešte tam bude market, aj z SBCčka tam budú, takže super. Live kampane. Aha, takže tam bude aj Team of the Week na Switchi, super. OK. Vyzerá to veľmi dobre. Rozmýšľam, že si to kúpim. To by bolo mega, kebyže som si to kúpil a potom by som proste išiel niekde preč, nebol by som na FIFA, aby som si mohol zahrať proste, keď by som mal už len Wi-Fi. Oh my god, ja vás milujem. Ukážu nám Want to Watch, ešte ďalšie ikony, potom Competition, zase, akože Competition, čiže nejaké Food Champs asi, ďalšie ikony a ďalšia novinka, takže toto, ja som si už myslel, že to Weekly a Daily Objectives, že to bude všetko. To nie, proste, oni ešte len začínajú, jo, tak ja normálne. Dobre, ale čo teraz? Once to watch nám ukážu. Čo tam bude nové? Nové One to Watch. Grafika vyzerá krásne. Lukaku, Lacazette, Rodriguez, Bonucci, Douglas Costa. OK, krása. To sú naši prví piati. Tio, ale ja proste už len teraz, keď to pozerám, ja už nemám chuť hrať 17. To je také hrozné. Prečo ste to museli urobiť? Prečo ste nám to nemohli podať tak, ja neviem, napríklad 3 týždne pred tou hrou, vtedy by som sa tak hypoval, že by som to prežil, ale teraz necelé 2 mesiace čakať. Ježiš, jej, čo ste to spravili? Takže 29. septembra, čo je oficiálny akože vydanie tej hry, tak vtedy to vyjde, tie Once to Watch. Takže takto vyzerajú tie kity. Vyzerá dosť dobre. Oh shit. Takže vyzerá to dosť dobre. OK, mne sa najviac asi páči ten Tiger a potom tamto, čo je ten žltý pás v strede a modré okolo toho. To je asi najkrajšie. Dobre, čo máme za nové ikony? Tak poďme. Viera, OK. Nice. 88, 86, 91. Dosť dobrá karta. Schmeichel. 86, 90 a 92. OK, ďalšia super ikona. Puyol. 86 na pravom obrancovi. Potom 90 na strednom a tiež 92. OK.
Takže možno budú všetky legendy, lebo veľa tu je toho. Veľmi veľa tu je toho. OK, takže to bolo všetko a potom ešte raz nám to, potom ešte posledné budeme vidieť. Takže toto boli predposledné nové ikony. OK, každopádne mne sa dojde pamäť na kamere, takže teraz to už dotočíme bez kamery. Takže, OK. Food Champions teraz. Novinky. Čo tam bude? Prosím, prosím, nech to skrátili. Alebo dačo. Pridali viac serverov. OK. Nový mod? Čo nový mod? Nejaký nový mod? Tak poď. Champions Channel. Champions Channel. OK. Loading replays. Čo to je? Aha. Takže vy si môžete pozrieť akože zápasy nejakých top hráčov. Môžete, tak to je super náhodou, lebo môžete sa potom učiť od týchto hráčov, že čo robia inak ako vy. Pekne to vyzerá. Aha, krásna grafika. Food Champions má vlastnú grafiku. To je krásne. Pekné to je. Proste ja viem, že úplne ako retardu pozerám všetky detaily, ale proste každý detail je niečo. OK, takže vidíte, môžete si to pozrieť, vám to ukazuje, že aké góly boli. Dobre to je. A plynulý je ten gameplay, o tom išlo, aby to bolo plynulé. Takže to bolo všetko. Dúfam, že nám ešte ukážu, že čo bude nové vo Food Champs. Dúfam, že bude vážne viac času na to, alebo menej zápasov, lebo je to proste väčší stres. Takto. OK, takže ďalšie nové ikony. Asi už posledné, tento stream. Del Piero. 87, 90 a 92. OK. Nice. Owen. Owen, alebo jak to čítať. 86, 88 a 91. OK, posledná ikona. Posledná ikona. Tak poďme. Deko. OK. Aha, ikony stále budú nové. Super, takže to nebolo všetko. Dobre, no poďme. Novinka. Tak poďme. To bude posledná vec. Squad Battles? Je to single player. Takže budete hrať proti týmom z komunity celej. OK. Tak toto vyzerá. Dobre to vyzerá. Takže to bude single, takže budete mať trošku motiváciu hrať aj proti single playeru proste. A hráte proti týmom, ktorí nejakí hráči vytvorili normálne v tej hre. Takže dostanete nejaké pointy. Points this week. Aha, a za tie pointy asi potom dostávate odmeny, ako Food Champions máte rank. Takto som zvedavý, aké tam budú odmeny. A tu si môžete zvoliť, že ako chcete tú... Aha, a podľa toho dostanete body. OK, takže vidíme, že ikony majú s každým chemistry. To je dobré. Takže to bolo všetko. Sorry, že tu není teda už webka, ale proste sa mi... Už mi došla tá pamäť. Ja som hrozne nahypovaný. Neviem, čo k tomu dodať. Proste je to neuveriteľné. Je tam toho veľa, na čo sa tešiť. Najviac, čo sa teším, je asi... Asi tie daily a weekly objectives. To bude veľmi zaujímavé. To nás bude proste držať pri tej hre. Plus tiež bude zaujímavé tie, to single player, že to môžem napríklad, keď budem robiť Road to Man United, tak tam sa bude dobre za to dať zarábať. Aj Food Champions bude mega, proste ja neviem. Napíšte mi názor, čo si o tom všetko myslíte, proste podľa mňa je to neuveriteľné. Vy už ste to videli včera, vy to vidíte teraz až toto video akože neskôr, ale ja neviem, je to neuveriteľné podľa mňa. Takže ak sa mi to páčilo, dajte like, ani dislike, potešujem a pozrite komentára a ešte viac odber. Takže ja sa s vami lúčim a čaute.